Ahojte! Viete, aký deň je v nedeľu? Ja verím, že to viete, ale ak náhodou nie, mám takú malú nápovedu, blíži sa Deň Matiek. Ak náhodou ešte nemáte darček pre vašu maminku, ja som vám pripravila výhodné darčekové poukážky na najobľúbenejšiu procedúru, liftingové ošetrenie s okamžitým wow efektom a masážou, ktoré si zaslúži každá žena. Nie len maminka, ale každá žena. A ja len chcem, že ak ešte nemáte nejaký darček, tak toto by bolo to práve orechové, čím by ste veľmi maminky potešili. A myslím, že pre vaše maminky to bude naozaj krásny darček a budú si to veľmi ceniť. Môžete si ich prísť vyzdvihnúť v takýchto krásnych obáločkách alebo sa dohodneme na odovzdaní, alebo vám ich pošlem elektronicky. Takže ak neviete, aký darček, ja vám s tým pomôžem a pripravila som vám takéto krásne poukážky a aby som vám to uľahčila, tak som vám dala na ne ešte akciovú cenu. Takže ak máte záujem, kľudne sa ozvite, ja vám s tým pomôžem a postaram sa a rozmaznám a rozhýčkam vaše maminky a vy to budete aj na nich vidieť. Takže majte sa krásne a peknú oslavu prajem.